Slovensko je krajina bohatá na sakrálne pamiatky. Tých citlivo obnovených s dôrazom na autenticitu je však málo. Počiatky kostola narodenia svätého Jána Krstiteľa v Modre siahajú do 13. storočia. Kto bol iniciátorom jeho výstavby, dnes už nevieme. Isté však je, že prechádzal mnohými stavebnými úpravami, ktoré dali kostolu jeho dnešnú architektonickú podobu. Slabá údržba sa však rokmi podpísala na zlom stavebno-technickom stave pamiatky. Najväčším problémom bola vzlínajúca vlhkosť v murive a poškodená strecha. Od roku 2010 však nastali zmeny. Vďaka spolupráci Združenia záchrany cirkevných pamiatok v Modre a miestneho rímskokatolíckeho farského úradu začali prvé práce na obnove kostola. Prvoradým bolo odstránenie zavlhnutia pomocou hydroizolácie základových muriv objektu. Zničené historické omietky museli byť odstránené až do výšky 2 metrov a boli nahradené novými vápennými omietkami. Obnovou tiež prešiel krov a strešné štíty. Rokmi poškodená krytina bola nahradená novou bobrovkou. Súčasne s obnovou strechy prebiehal umelecko-historický, reštaurátorský a architektonicko-historický výskum celého kostola. Zaujímavý je interiér, ktorý charakterizuje vysoká miera zachovalosti pôvodných prvkov. Počas obnovy sa venovala veľká pozornosť dochovanému historickému mobiliáru. Interiér kostola preto dýcha jedinečnou atmosférou. Reštaurovanie hlavného barokového oltára svätého Jána Krstiteľa prebiehalo 2 roky. Obnovená bola polychrómia a zlátenie. Zreštaurované boli sochy a oltárny obraz zobrazujúci krst Krista. Jedná sa o typ tzv. Apsidového oltára, ktorého architektúru doplňa trojica okien svätyne. Súčasne s reštaurovaním hlavného oltára a bočných oltárov prebiehalo reštaurovanie barokových nástenných malieb z roku 1765. Hlavnými motívmi freskovej výzdoby sú alegória cirkvi a patrón kostola svätý Ján Krstiteľ. Farebná skladba, ornamentika a suverénna maľba figúr prezrádza skúseného majstra, ktorým bol Johann Georg Walter. Pri obnovách pamiatok častokrát dochádza k nálezom stratených pôvodných artefaktov. Sochy 4 evanjelistov a svätého Pavla sa vďaka ich náhodnému objavu po desiatkách rokov opäť vrátili na kazateľnicu. Klenotom interiéru sa stal ale iný objav. Sú ním stredoveké nástenné maľby, objavené vďaka architektonicko-historickému výskumu. Po ich odkrytí spod nevhodných cementových omietok boli stabilizované, chýbajúce časti vytmelené a doplnené retušou. Maľby zo 14. storočia predstavujú fragment pašiového cyklu. Posledným prvkom interiéru, ktorý čaká na svoju kompletnú rekonštrukciu a dokončenie, je orgán. Zatiaľ bola zreštaurovaná iba organová skriňa. Samotný nástroj však chýba. Dnes už nikto nevie, kedy a kde sa podiel. Plánom do budúcnosti je jeho opätovné vyskladanie. Tento zámer však na teraz brzdí nedostatok finančných prostriedkov.
Vďaka citlivej obnove sa podarilo zachrániť aj také detaily, akými sú pôvodné dvere, okná a ich kovania, dlažby, madlá na emporách a drevené schodiská, ktoré boli v minulosti nevhodne opravované pomocou betónu. Obnova kostola narodenia svätého Jána Krstiteľa bola ukončená v roku 2021. Vysokú mieru citlivosti rekonštrukcie a zachovanie prírodzenej patiny sa podarilo dosiahnuť vďaka kvalitným remeselníkom, reštaurátorom a ukážkovej spolupráci s Krajským pamiatkovým úradom v Bratislave. Dôkazom toho je aj udelené ocenenie Fénix kultúrna pamiatka roka za príkladnú obnovu a reštaurovanie národnej kultúrnej pamiatky. Toto ocenenie bolo udelené v roku 2022.